Sokoľanoch vzniká nová štvrť. Váš vysnívaný dom môže byť práve tu, lebo sme iba naskok od Košic. V bungalove budete mať 120 m2 k dispozícii na bývanie a ďalších takmer 570 m2 na záhradu a parkovanie. Štvrť rezidencia pri Kaštieli ponúka aj dvojpodlažné domy, ktorých výmera je 107 m2 a sú obkolesené viac ako 3,5 árovým pozemkom. Všetky domy sú vo výstavbe a vy si môžete zvoliť, do akého štandardu by ste si ich chceli nechať dokončiť. Rovnako je to skvelá investícia, keďže Volvo je priamo za rohom. Sú tu dva typy domov. Buď si vyberiete bungalov, alebo pôjdete do dvojpodlažného domu. Tak čo? Ktorý bude ten váš? S výberom vám samozrejme rád pomôžem. Ozvite sa.